Tak rozprávame sa s bývalým ministrom financií Ladislavom Kamenickým. Pán Kamenický, v Banskej Štiavnici ste, ako hodnotíte po dlhom čase, lebo ste tu pôsobili toto mesto? Ja som študoval v Štiavnici na gymnáziu jeden rok. Bola to prípravka na štúdium do zahraničia a mám na to najlepšie spomienky a musím povedať, že odtedy sa Štiavnica veľmi zmenila, je veľmi vynovená, je nádherná. Ja sa nečudujem, že je to také centrum turistického ruchu v Štiavnických vrchoch, takže je to krásne mesto. Plán obnovy, o ktorom sa dosť tak dlho diskutovalo a ktorý sa aj nedarilo vláde nejako uskutočniť, tak nakoľko on myslí možno na také opravy takýchto aj historických a veľmi dôležitých miest? Lebo aj nedávno bol rozhovor v nejakom denníku, že Banská Štiavnica je síce v UNESCO, ale to nemusí tak byť večne a musíme sa proste o to starať. No, ide o to, aké priority si dá táto vláda. Ja hovorím, že mne sa zdá, že kultúra je jedna z tých, ktorá je na poslednom mieste záujmu tejto vlády a ja vidím veľký problém už v pláne obnovy v tom, že vláda napríklad absolútne nemyslela na to, ako odškodniť ľudí, hlavne tých, ktorí teda v pandémii veľmi trpeli. Nestará sa o to, tí ľudia v podstate z plánu obnovy neuvidia nič. Problém je, že sa nestará o slovenské stredné a malé podniky, ktoré prinášajú najviac práce pre Slovensko a toto sa napríklad v pláne obnovy skoro vôbec nenachádza. Ja mám najväčšiu obavu v tom, že najväčší problém s plánom obnovy bude práve tá realizácia, ktorú ja podľa toho, ako amatérsky pôsobí táto vláda, mám veľké pochybnosti, že sa podarí plán obnovy vôbec realizovať. Čo tam možno tak najviac chýba? Je to možno tá nejaká dotácia pre poľnohospodárov, alebo je to niečo iné ešte? No, poľnohospodári, ako sme videli, pán Mičovský odišiel zo svojho postu kvôli viacerým veciam, ale jedným z nich bolo to, že nevybavil v pláne obnovy ani jedno euro. Ostatné krajiny si svoje poľnohospodárstvo, hlavne teda sebestačnosť potravinovú, oveľa lepšie strážia a táto vláda sa na poľnohospodárov úplne vykašľala. Čiže toto je hlavný problém. Plán obnovy, jeho pôvodná myšlienka bola to, aby sa obnovila ekonomika po tejto pandémii a myslím, že práve vláda sa spreneverila tomuto poslaniu a naplnila len nejaké formálne veci, ktoré od nich chcel Brusel, ale slovenskej ekonomike to nepomôže. V súvislosti s tým plánom obnovy sa hovorilo aj o akomsi Marshallovom pláne novodobom. Vy ste vlastne kritizovali vládu, že k tomu nepristúpila adekvátne a vlastne dlho verejnosti nepredložila nejaký ucelený plán. S čím možno tá reakcia vtedy taká pomalá súvisela? No, podľa mňa súvisela hlavne s nekompetentnosťou tejto vlády. Videli sme, ako vznikal plán obnovy. V podstate ja stále hovorím, že papier znesie všetko, ale dokonca už ani ten papier neobsahuje to, čo by potrebovala ekonomika na svoj reštart na Slovensku. A v čom to možno tak najviac môže pomôcť Slovensku, ten plán, ak sa podarí zrealizovať? Aj keď je pravda, že sa dosť zase výrazne zadlžíme, lebo to nie sú peniaze, ktoré pôjdu darom. No, v podstate nie sú to peniaze darom, lebo tie peniaze my teda musíme tiež splácať ako ostatné krajiny, lebo na toto si Európska únia zobrala úver, čiže nie sú to peniaze zadarmo. Budeme ich musieť vrátiť niekedy, ale problém je, aká je efektivita vynaložených peňazí a čo za to Slovensko dostane. Tu hlavne je to krátkodobý plán, to znamená na najbližších 3 až 6 rokov a to, čo robí vláda, nie je okamžitá obnova slovenskej ekonomiky, ktorú tak veľmi potrebujeme. Vláda zadlžila enormne Slovensko na niekoľko, možno desiatok rokov a plán obnovy nám mal v tomto trošku pomôcť, aby sme sa z tohto dostali, ale ten cieľ podľa mňa nebude naplnený. V tom pláne sa vlastne počíta aj s obnovovaním budov, pričom na Slovensku máme ruiny po továrniach, ktoré tu vlastne vybudovali ľudia za predchádzajúceho režimu. Myslí podľa vás vláda dostatočne aj na tieto objekty a aj v tom zmysle, aby to neboli len nejaké možno kultúrne, kreatívne centra, aj keď aj to určite treba, ale že či dostatočne myslí na to, aby sa tam možno vytvárali v tých bývalých továrniach nejaké sociálne podniky a vlastne aby sa zvýšila aj zamestnanosť?
No, podľa mňa myslím, že hlavným cieľom plánu obnovy práve nemalo byť len zateplovanie budov, nakoľko aj Európska únia videla tie zdráhavé reakcie vôbec štátov, tak toto sa im zdalo na konci ako jedno z najjednoduchších riešení a dala to do takéhoto balíka zelených projektov, ale myslím si, že to niekedy práve toto je to, čo nebude efektívne vynaložené verejné financie alebo financie z plánu obnovy a mohli sa možno sústrediť možno na to, čo ste povedali, na takéto projekty, kde by mohli sa zapojiť aj rôzne slovenské architekti a mohli by z toho vytvoriť nejaké zaujímavé priestory. Prakticky vôbec sa tam nemyslelo na to pôdohospodárstvo, o čom sme sa už aj rozprávali pred chvíľou. A v konečnom dôsledku to vplýva potom aj na naše zdravie. A teraz je zdravie veľmi dôležitá téma. Odborníci pripomínajú niektorí, že potraviny by mali byť pestované najďalej 300 km od miesta človeka, kde sa nachádza a teda kde konzumuje tie potraviny. Aký je to možno signál zo strany vlády, keď sa nepočíta v pláne aj s podporou poľnohospodárov? Je to aj signál možno, že nemyslia dostatočne na tú prevenciu zdravotnú? No, predovšetkým táto vláda podporuje celosvetovú globalizáciu a máme tu všetky tie reťazce, sú v podstate medzinárodné firmy a je veľkou chybou, že nepodporujeme tak ako ostatné krajiny práve tú domácu výrobu, kde teda samozrejme tie potraviny sú najčerstvejšie a my tu konzumujeme mnohokrát paradajky, ktoré niekde zozbierali zelené a dozrievali v kamiónoch a toto je v podstate veľká chyba. Aj keď samozrejme, že tá výroba slovenská by mohla byť trošku drahšia, ale zase ja si myslím, že dnes sú aj ľudia, ktorí sú si ochotní priplatiť za tú domácu kvalitu, za tie kvalitné potraviny, ktoré by sme chceli všetci pre nás a pre naše deti. Ďakujeme pekne, to bol Ladislav Kamenický z Banskej Štiavnice. Pekný deň všetkým, dovidenia.